Pán Dubovský, toto je 4. ročník výstavy fotografií v parku. Ako hodnotíte tento ročník? Tak myslím, že keď to pozriete okolo, návštevnosť je vysoká, hlavne na základe toho, že je pekné počasie, ale aj zatiaľ máme registrovaných 63 vystavovacích ako autorov, ktorí vystavujú, takže vlastne sme dostali 5 autorov pozadu za rekordom, ktorý bol 68 pred 2 rokmi. Takže môžeme to hodnotiť veľmi pozitívne a takisto môžem sa aj odvolať na hodnotenie 4 členov Asociácie profesionálnych fotografov Slovenska, ktorí tu boli a výstavu ohodnotili ako veľmi kvalitnú, fotografie na veľmi vysokej úrovni a boli veľmi milo prekvapení vlastne, že tá úroveň je lepšia, ako oni očakávali. Takže z roka na rok dá sa povedať, že aj úroveň tých fotografických prác je vyššia? Určite áno. Tí autori sa môžu vzájomne porovnať, vidia tie výsledky svojej práce a vedia potom aj na ďalší rok pripraviť si ten zámer svoj na vyššej úrovni ako predtým. Z ktorých miest alebo poprípade z ktorých štátov máte tu tých návštevníkov? Tak zo štátov je to len Česká republika zatiaľ a z miest, čo máme registrovaných, tak došli Galanta, Nové Zámky, Bratislava, Banská Bystrica, Trenčín. Takýto štýl výstavy v parku sa koná vo viacerých miestach. V čom je táto vaša výstava lepšia ako tie ostatné? Takto, my sme prvýkrát vlastne sa motivovali výstavou v Dieri, ale tam je tá výstava taktiež robená v parku, ale nie na sieťach, je to voľne položené na zemi. Autori to musia sami adjustovať tie fotografie a vlastne my sme došli nejak tak prvýkrát s tým, že sme do plenéru postavili tie fotky na siete, kde si sami autori potom už pripnú. Čiže tým sme boli vlastne prví a dá sa povedať, že tie ďalšie kluby, ktorí robili tento fotopark, alebo park foto, tak to sa aj nazýva, vlastne nás kopírovali, dá sa povedať. Aj to štipcovanie je nejaký taký náš prvý nápad, aj toto hodnotenie teraz s tými autormi profesionálnej fotografie na Slovensku tiež náš nápad. Takže vlastne každoročne sa tá kvalita zvyšuje aj tým, že v minulosti to hodnotili len, povedzme, laickí diváci a potom tá porota, ktorá bola zostavená z tých autorov. Dnes sme to povýšili na úroveň, takže to už hodnotia aj autori Asociácie profesionálnych fotografov. Čiže nie je to len laické hodnotenie a hodnotenie fotografov, odborníkov, ale je to súčet týchto dvoch hodnotení. No, sú pripravené ceny a potom je, myslím, to, čo je na tom najlepšie, spoločné posedenie a vyhodnotenia tých fotografií večer pri tom prasiatku, ktoré máme každoročne.